Prajem vám príjemné prebúdzanie, začíname správami. Chápení sú Bratislavčania. Obľúbené jazero Dráždiach zo zoznamu vypadlo. Návrh na to, ktoré vody treba zhodnotiť, môžete dať na úrad EVI. Definitívny zoznam bude hotový začiatkom júna. Náš kolega prišiel referovať. Aký si nízky. No, tak hlboko som klesol. No, tak prišiel referovať o tom nejako hlboko klesol, ale za to, ako my pôjdeme presne tak hore. Teda dúfame, samozrejme, všetci držíme palce. Slovenský tím odletel. Už je to definitívne? Odletel, nerozmysleli si to, hej? Cestou. Že nikam nejdu. Nie, dvojkáva. Poďme tými starými najprv, hej, traja sú. Toľko času hovorí, nemáme to a štvorka nepustí, alebo niečo. No, poďme na trojica najskúsenejších, by som povedal. Traja králi. Ktorá by to mala potiahnuť. Je tam 10 nováčikov v manšafte, v tíme, ale tá generačná výmena, aj to hovoril trenér, že musela prísť, musíme dať priestor aj hráčom z tej mladšej generácie. Hovoríš. Tak skepticky som na začiatku, keď vieme, že v akej situácii hokej už posledné roky. Čakáme od 2003 na medailu, čakáme na nejaký výraznejší úspech. Ale pre nás je podstatné, viete prečo skončiť do prvej štvorky? Lebo sa bojuje o olympiádu, o priamy postup na olympiádu a toto by nám ju zabezpečilo? No to by nám ju malo zabezpečiť, lebo 9 tímov po majstrovstvách sveta, ktorí skončia od 1. na 9. mieste, má priamu účasť vybojovanú na olympiádu. My sme na tom 10. mieste. Dozadu Nóri Nemci, to boli povinné jazdy takzvané a dnes sú v tabulkách pred nami. No dobre, ale prekvapiť môžu tí naši. Pekne samozrejme predpokladám, že my to budeme sledovať. Máme tam aj našich chlapcov na mieste. Je tam Matúš Krutý, áno, s kolegom Pavlom. Priamo z kuchyne. Keď hovoríš o tej kuchyni, tak my ideme do kuchyne. Presne tak, pretože Justin opäť niekoho zaujímavého priniesol a hovor, zdravíme. Ideme z kuchyne do kuchyne. No, je tu jeden môj dobrý kamarát, ktorý je taký no nie, on je Kanaďan vlastne, ale už trošku aj Slovák, pretože medzi časom má jednu veľkú firmu tu na Slovensku, žije medzi Rakúskom a Slovenskom. Alec Kinnear, welcome man. Introduce yourself. Oh, thanks. Yeah, I've been living in Slovakia for 5.5 years now. 5.5? Yes. 5,5 roka žije na Slovensku. When I came, I started this company called Folio Vision. We're a design and marketing company. It was quite small. We started with like 3 or 4 people. We have to translate that slowly. To je firma, ktorá robí marketing, Folio Vision, a on je hlava. Creative director. Kreatívny riaditeľ. And so we started with like about 4 or 5 people, and now we're about 40 or 50 people, yeah. Congratulations. Yeah, it's fantastic. No a my sa teraz pozrieme, aký je kreatívny v kuchyni a čo budeme teda robiť v kuchyni. A my môžeme hovoriť по-русски немножко, да? По-русски можем тоже говорить. А по-словенски и скусим, а немного так... Tak 5,5 roka to sa prejaví. Keď sa človek naučí lebo študoval aj v Moskve, vieš, keď prišiel z Kanexville, bol v Moskve. A navyše teraz pripraví ten veľký projekt, ktorý je o balete. Ale to si povieme v budúce. Ideme teraz na to, what are we gonna cook? Vidím šparglu, sezóna šparglin. Super. Yeah. Yes, First dish. It's asparagus season, so you're going to get a really simple, extremely healthy dish, which is basically you cook the asparagus with you cook the asparagus with olive oil and onion, and then špargl valíme s olivovým olejom a cibulou. And then cesnakom, nie cibulou. No, Onion. Cibula. Dobre. Cibula. And then you just take the asparagus out and you put your steak in on top of the onions. You leave the onion in. You just leave there a sauce and then you cook the meat right away in the same sauce as the asparagus was cooked. And in 20 minutes you have a fantastic meal, and it's so healthy and so delicious. It's just... Čiže cibula, na to dáme steak a potom dáme asparagus. Nie. Asparagus, ten sa vyberie a potom sa do toho dá steak, na to sa opečie a máme to vybavené. Okay, so you prefer rather the green one than the white one? Yes, I find the green one has a much stronger taste. Takže zelená špargla má lepšiu chuť, silnejšiu než biela, pretože má chlorofil, jasne vieme prečo. OK, great. A takto to robíme, že? A surová Ako sa tebe páči? Dobre. Ale ktorá sa ti páči? Biela alebo? Zelená, pretože mi chutí ako kalerab. Kohlrabi. You know, she likes the taste. Surová chutí ako kalerab. Ale vážne, akože málo kto ju jedáva surovú a pritom je to normálne, že chutná záležitosť.
celkovo asparagus, alebo teda špargla ešte stále na Slovensku trošku je podcenená. Zvláštne a jedno z najlepších špargli, čo som jedol, je vypestovaná na Záhori. Takže ja toto nerozumiem. Nech sa páči. Nech sa páči. What Let's we need, cook together. or you know what, you can start. Super. Because we want to watch you. A dúfam, že prídete. Die sobstene wasada. Ja som rozmýšľala, že to sú leopuchy, keď budeme chcieť Nie, práva, vieš čo, ale toto je... Is my wasada. Ja toto milujem, to je rebarbora, ak sa nemýlim. Rebarbora. Koláč, zbožňujem. V lete úplne, to je letná záležitosť. So, Ďakujeme a príďte znovu, lebo tu bude strašne veľa jedla. Prídeme určite, určite, neboj sa. určite. Aj Takže- naši televízni diváci s nami, ale teraz je na rade Miška Slameňová, ktorá je vždy s rôznymi štiklivými témami. We got a question. We heard that the ancient way of anti-conception in Canada were testicles from beaver, dried beaver testicles In alcohol. in alcohol. Is it true? Indian problem. Maybe the Indians. We haven't been doing that for a while. Duše to Ale tam to bolo jedno, pretože ty si sa tak z toho opil, keď si to vypil, že ti to bolo úplne jedno, čo sa deje. OK, dobre, takže už... Oni to pili. But you don't do that right now, okay? No, I'm just does it question- work? No, I don't know whether it You works. just get drunk and, you know... Okay, it sounds better than birth OK, sa control to môžete pills. rozprávať po anglicky OK, takže- potom, pretože naši televízni diváci sú zvedaví aj Jasné, na tak aby ďalšiu sme to- tému. Ďakujeme veľmi pekne, Takže Miška. viacej na myženy.sk. Kupujú slovenské výrobky, ale tých, ktorí sme sa pýtali, ale ja si myslím, že práve naopak nekupujú. No veď toto je to, taká veľká dilema. Častokrát ani nevedia, že ktorý je slovenský výrobok. Možno si aj myslia, že je to slovenský výrobok, že napríklad slovenská brinza, potom si to človek obráti a vyrobená v Poľsku. Akože úzko súvisí aj s produkciou na Slovensku a hlavne propagáciou rôznymi takými aktivitami s tým spojenými. Konkrétne vy ste dostali Merkurov rád a my chceme vedieť, čo to presne znamená. Aby vedeli, čo je slovenské, aby to bolo označené. Chcú mať označené či potraviny, alebo nepotraviny, dokonca aj služby a práve k tomu je projekt Kvalita z našich regiónov. Takto je pripravený, takto je koncipovaný. A nie sú tieto potraviny drahšie? Lebo mnohokrát ľudí odrádza práve tá cena a skôr sa prikláňajú, napríklad spomínajú Poľsku. Kupovať to, čo sa u nás vyrobí, tak tým dáme šancu, aby to napríklad bolo aj lacnejšie. Keď sa vyrobí viac, tak to bude lacnejšie. Viac sa vyrobí, je to lacnejšie, ale hlavne mám taký pocit, že v niektorých veciach predsa len tie slovenské výrobky sú kvalitnejšie ako zahraničné. Ono sa to o tom, lebo väčšinou vždycky bola taká tradícia, čo je zo zahraničia, tak to je lepšie, ale pretože zatiaľ sa ešte zohrieva. Áno. Tešíme sa, ďakujeme. Pekne. Teraz sa ideme venovať vám, milí televízni diváci, pretože ako by to bolo Teleráno bez celorannej úlohy. Však. Your baby's going out, but she doesn't want to go with you. When the beat is loud. Hocikám. Do rebarbory. Napríklad. So we're here. You know about Sme tu. oregano now. Oregano. Yes, it's apparently very good for the prostate, Yeah. is what you said. Že to dobre... No, ja iba... Against the cancer. Čo Igor Against povedal. cancer? Yeah, je to proti rakovine. It dobre. kills the cancer cells. Super. Great, takže výborné. To je dobrá kuchyňa, hoci čo Mali tam by sme dá. každý deň si dať. All right, we're about to put this in the oven. Teraz to dáme do ohňa. Underneath, there's a big piece of turkey. There's a quarter of a turkey. Aha, čiže underneath. štvrtka moriaka tam je vo vnútri, Yeah. na tom zelenina, pozerám Okay, rôzna the koreňová. trick here is this vegetable. Červená repa. Áno. Yeah, and this is a very inexpensive, but very tasty and very Veľmi healthy lacná, vegetable. Chutné. zdravá. And it's available all year round. So in the middle of winter, you can still cook this stuff. And you throw it in with some carrots, a little bit of potato. I don't like too much potato because this is much healthier than potatoes. It's very nourishing. Červená repa lepšie ako zemiaky. Okay. A ešte jedna vec, že toto celé by mal byť jedlo, ktoré ti dá energiu a neubere. Zemiaky uberajú energiu. Aj napriek tomu, že tam je moriak na spodku, teda meso. Tak morka... Je ľahké síce meso, to je pravda. ľahšie, hej. Skôr to zelenina. No to zle. And inside the turkey, we stuck some garlic heads. Strašne veľa cesnaku sme dali do tej morky. So it has a strong taste. And then what happens is we put a bit of olive oil on top. Olivový olej je na vrch. And that moisturizes everything, and we left the fat on the turkey. We left the skin on the turkey because that will also create flavor. Koža z morky. Jasné, And then- to je super And then kožička. and a bit of onion because onion gives a lot of flavor. Samozrejme cibula. And you could put sweet potato or something else in here, but Sladké zemiaky jems, ale nedávame tu. but
it's a very simple dish. You can use different vegetables. Oh, and later on we will drop some mushrooms in. We can't put it in Jasné, boli by moc spečené. Proti rakovine kože, to povedal pán Also very healthy against the skin cancer. And then the next step is we just put the lid on and we drop it in the oven for an hour and a half. Go ahead. Na 1,5 hodiny dáme do rúry. Máme čo robiť teda. Máme čo robiť, áno. And then you have a really delicious, healthy dish, and you don't have to do anything for the hour and a half. Can we call it Canadian? Takže nemusíte nič robiť, hodinu a pol strčíte do rúry, vybavené, urobí sa to samo, žiadne obracanie, podlievanie, nič. We gotta get rid of this thing. No. It's a sort of Canadian. It's a sort of, that's what you asked, it's a sort of Canadian dish, or je to niečo kanadské jedlo, alebo your creation? No, this is my, we developed this in Slovakia with my girlfriend Radko. We created this dish. Priateľkou Radkou to vymysleli a je to Slovak Canadian. Yes. So. Že slovensko-kanadské jedlo. Thank you very much for now. Later. Okay, thanks. All right. No ale... Pekne. No, my sa rozprávame s pani Tauch. Teleráno. A je to tam. Bavíme rôzne dobroty s Justinom a jeho hosťom. A tentokrát to bude rebarbora, ktorú dáme... Rebarborový koláč. Rhubarb. A pozerám, že tam je maslo, trošku múky, mrvenička, taká masla a cukru a toto všetko ide teraz do caramelized. Aha, to sa skaramelizuje. To vyzerá tak chlapsky ten koláč. Dáme to do rúry. Tak nech sa páči, dajte to do rúry. My sa už tešíme na to, pretože dnes riešime také kanadsko-slovenské jedlá. Normálne. A dovol, aby som túto tému začala takto. Nech sa ti páči. Rok sa s rokom stretol a my sme veľmi radi, že prišiel medzi nás opäť Palo Bruchala. A prišiel aj s Vladkom Kulíškom. Dobré ráno, páni. Dobré ráno, práve. Prečo som to povedala? Pretože sa stretávame každý rok my s Palkom v Teleráne práve kvôli tejto... The baby's going out, but she doesn't want to go with you. Ráno, ahoj. Dobré ráno. No počúvaj ma, ty mi prezrať prosím ťa, čo slovenské celebrity ťahá do zoo? Do zoo. Úplne v skratke to poviem, pretože tak sa idete kumulovať nejak. Áno, ideme sa kumulovať 6. mája, to je nedeľa, deň Matiek, do zoologickej záhrady od 12. do 5. hodiny. Možno sa to aj predĺží, ale neviem. A bude to vlastne humanitárna, vlastne dobročinná akcia, v ktorou chceme podporiť humanitárnu organizáciu Viac než šperk, ktorá podporuje siroty a chudobné deti v Kenii, ktorú založila Mirka Subaliová, úžasná mladá žena, ktorá tam išla s tým, že kúpila kúsok zárnu organizáciu Viac než šperk. Hovorili ste aj o tých malých fotografiách? Áno, teraz sme to tak nastrelili, zatiaľ sme zhodnotili to všetko. A hovorili sme napríklad o týchto... už k tomuto? Nie, to vás, dievčatá, nechám, ale viete čo? Ja si zoberiem tento si zoberiem a to odnesiem, pretože za chvíľočku tu budeme mať pána ministra z Kene, ideme sa za chvíľu s ním rozprávať, tak mu idem ukázať, už vie, ale budeme rozprávať, mu to idem ukázať. Vedela si o tom, že tá oranžová je taká typická kenská? Je, áno. Pretože budeme rozprávať o týchto krásnych náramkoch, ktoré sú priamo z Keni však. Áno. A tieto krásne náramky si môžeme zakúpiť v zoologickej záhrade 6. mája od 12. hodiny, takisto s fotografiami. A keby niekto chcel nejaké ďalšie informácie o tomto, na Facebooku Herci inak sa volá stránka, kde je všetko o tej akcii, alebo potom na internetovej stránke humanitárnej organizácie Viac než šperk, www.viacnežšperk.sk. Ale ešte mi povedz, prosím ťa, keď si kúpim takýto náramok, kam idú tie peniažky? Podporíš tým ženy, ktoré to vyrábajú. A takisto si to môžeš zakúpiť aj cez internet, cez www.viacnežšperk.sk, klikneš si na šperky a tam ich majú o mnoho viac. Ale pomôžem niekomu, kto... Pomôžeš tým ženám v Londýne. Výborné. A ty si bol účastný. Čo si tam všetko zažil? Bol to minulý týždeň. Išlo akciu, ktorú organizoval britský magazín Vogue. To znamená Biblia módy, ktorá už niekoľko dekád prináša. A tuto je vlastne trošku opačný ten systém, že my sa snažíme pomôcť hlavne v tých partiách, ktoré potrebujeme pomôcť. A keď sa k tomu pridajú aj tie kila, tak je to len fantastické. A ideme sa pozrieť do kuchyne, pretože dnes tu Justin spolu s nami pozerá na to, ako sa tvorí kanadsko-slovenská kuchyňa. To sme si tak uzrejmili na začiatku, predpokladám. Áno, to sme si tak vymysleli, ale tuto Alek je úplne hotový z Kanociovej, ktorá je... Ja sa nečudujem zase na druhej strane. Kanocová.
páči mi to. A v každom prípade povedal, že krásne. Nie, lebo je to kanóci, nie? Ako to je? Kanóc. Dobre, tak vidíš, No poďme si pozrieť, ako to je u nás v kuchyni. V kuchyni je to úplne o všetkom. Áno. To znamená, že tuto... Alec, can we introduce what we're doing? Oh yeah, we gotta take that out now. We should take it out. Je to už hotové? Oh yeah, it's done. And It's what's in done the for oven? sure. Čo je teda v tej našej It's peci? totally caramelized. Oh, that's To už je aj Dessert. dessert. Takže toto je vlastne dessert. Rhubarb, teda rebarbora, ktorá je s mrvenicou robená, ktorá je s jablčkami robená a je to s množstvom masla, čiže hovoríme o tom, že je to zdravé a nezdravé, ale je to veľmi dobré. Vyzerá to ako zablízené nejaký. No oregano, je? And then, Žiadne oregano. what do you Teraz think it's done? ďalší. Áno, ďalší. I'm To not ešte treba, hej? I'm not sure if it's done or not. No, we pull this out now and we have a look. But right now, what we should look at is this because the asparagus is fried, and then you pull the asparagus. Sorry, sautéed. The asparagus was sautéed, and then you pull the asparagus out. And you just take your meat. Dobre, čiže vlastne chvíľu sa tam opiekla špargla na cibuli, najprv cibula, hej, na cibula, masle. špargla. Do toho tá špargla išla von, ako vidíte, tak teraz už sú tam stejky. No teraz je tam vlastne, what is it? Breast. It's a pork. It's pork chop. It's Okay. pork chops, and I put a bit of curry on. I had Takže- paprika as well because Prasiatkové stejky. you could use paprika. It's paprika, okay. That's sweet. But you paprika. used curry. I use curry because you do it based on your feeling. I think you should always cook with feeling. Aha, že s pocitom, aký máš, tak môžeš dať tam aj curry, alebo nie. Ja mám pocit, že by sme sa mohli prehúpnúť do ďalšej polhodiny, ktorá je To je tiež zlý veľmi, pocit. veľmi zaujímavá. Takže sa na nás... máme tam veľkú kauzu. Áno, ale budeme... Chutí? No, veľmi dobre, budeme... Áno, áno. Sledujte nás, pekné ráno. Dobré ráno. Páni, ja musím teda povedať, že som ich zažil na jednej stredoškolskej žúrke. Boli tam najviac triezvi, musím teda povedať. A bolo to super. Bolo to fakt dobre. Vedia to s tými deckami. Ďakujeme, ostaňte tu medzi nami, pretože my máme úžasnú kuchyňu. Rozhodne. Dnes takú fúziu Kanady, Slovenska a však chlapi Všetko hovorte. zo záhrady. Všetko zo záhrady? Alec Kinnear varil, to je taký kanadsko, by som povedal, Kanaďan, ale žijúci je na Slovensku, aj v Rakúsku. A dneska sme varili také tie veľmi zdravé jedlá. Alec, introduce the salad, please. Okay, so the salad is actually garden salad, and then mixed with a little bit more exotic salad, a little bit of tomatoes, and then the key is to put some really good cheese in it. It looks like Parmesan. This is Parmesan today because I have this really great Italian cheese, but it's like a huge brick of it, and I decided, I'll just use the Parmesan Okay, today. takže jasné. But you could use different... Just let us translate, because it's a lot of information for Okay, yeah, everyone. sorry. Takže veľmi kvalitný syr, najlepšie nejaký parmezán, samozrejme nakrájaná zelenina, všetko iba dať dokopy. And, but I see mushrooms also in there. Yeah, Sú tam ešte aj hríby. Just a little bit of mushroom to give a bit of But variety to it. rare And the mushrooms, dressing. Yes. Úplne surové, nič nemusíte mať upravené. Yeah, so it's champignoni, Champignoni, not áno, mushrooms, samozrejme, tak. because you couldn't put... Dubaks, yeah, Yeah. okay. You'd have to cook them. Wild mushrooms. The dressing. The dressing, okay, we can do the dressing, like, it's olive oil, and then... Takže olive oil, normálny dressing, dobre. And- OK, let's move to the asparagus. Poďme na šparglu. A špargla je samozrejme tak robená, že bola na cibulke. Špargla vybrala sa s rybikmi a potom sme tam dali steak. Yeah, Pork steak, right? We put pork steak with a little bit of curry sauce on it. And that's it. And that's it. And this meal is so good because you can cook that in 20 minutes. Oh, and za it's 20 minút, and it's like eating in a restaurant. Great, perfect. And you just need the single frying Let's pan. move to the What oven. about Poďme this? na ďalší. Okay, this is what we put into the oven in the big Casserole. pot. Yeah, and this is also very inexpensive and really good quality V podstate meal. potrebujete len jeden veľký hrniec, v ktorom sa dá aj zapekať, do toho nahádžete mäso, na to zeleninu a Mäso je vybavujete. morka. It's turkey, and then the important thing is this Slovak vegetable, the sviklo. Áno, cvikla. Slovenská, Výborné, ja, červená cvikla. repa alebo cvikla. A nakoniec dezert. S rebarbarom. Okay, and then the dessert is also from the Mrvenica. garden. Perfect. Thank you, Alec. Thank you very much. That was quick, bolo to rýchle, ale veľmi výdatné a hlavne chutné, pretože ja už som trošku koštoval a musím povedať, veľmi dobré, fakt. Peťka Kubala, Maja. Pekné ráno prajeme. Dobré ráno. Put your